Ladislav Duda vyrastal v rómskej osade, no s nerómami hrával futbal. Chcel sa im vyrovnať aj vzdelaním, ukončil preto učňovku, spravil si maturitu a začal diaľkovo študovať sociálnu prácu na vysokej škole v Košiciach. Mám ukončené vysokú školu prvého stupňa a študujem na magisterskom. Vďaka tomu sa na mestskom úrade zamestnal ako terénny sociálny pracovník. Bakalársky titul mu v osade všetci závidia. Išiel hore, tak som veľmi rád. Aj tu Rómovia mu fandia. Každý človek sa musí snažiť, ne? Že by bolo z neho dačo. No Ladislav Duda dobre vie, že deti z osád ledva dokončia povinnú školskú dochádzku. Podľa neho ale nie je pravdou, že by neboli schopní sa ďalej učiť. Podľa mňa je to taká fáma. Ostatných sa preto snaží motivovať k ďalšiemu štúdiu. Veľa múdrych detí je tu medzi Rómami, len to prostredie asi ich demotivuje a v podstate nemajú na to podmienky vytvorené. Zvýšiť vzdelanosť Rómov sa niektoré stredné školy snažia tým, že svoje pobočky zriaďujú priamo v osadách, no podľa sociológa to nie je najšťastnejšie riešenie. Tí žiaci sa nenaučia množstvo sociálnych zručností a vedomostí, ktoré sa naučia pri každodennom dochádzaní do mesta. Podľa rómskeho splnomocnenca by všetci žiaci povinne mali ísť zo základnej hneď na strednú školu. Toto konzultujeme s ministerstvom školstva, aby sa predĺžila školská dochádzka z 10 rokov na 12 rokov, pričom na základnej škole ostane iba 9 rokov a 3 roky strávi na strednej škole. Z takmer 2000 sabinovských Rómov iba 10 študujú na strednej škole, 2 z nich osobne doučuje Ladislav Duda, ktorý verí, že sa mu ich takisto raz podarí dostať na vysokú školu. Zo Sabinova Martin Jedinák, televízia Markíza.